počkaj, dám ti peniaze. Kúp si toto. Dobrý deň, nech sa páči. Euro 30, poprosím. Nech sa páči, to je 10 eur, nech sa páči. Euro 30. I see her face in my mind. I seize the day whenever she's nearby. Nothing really matters. Nothing really matters. Počkaj, tu som. Ďakujem, že kto robia ryby, To počkaj. Tu si mi dal 10 eur, tak? A euro 30 mám platiť. Euro 35. Euro 35. Takže toto je euro 40, nie? Áno. I know what it feels like. Počkaj, jak to spravím postavu. The stars when I see No, 5 eur naspäť. and I don't need it 'cause 7 eur naspäť. I know what it feels like. Počkaj, dobre, 7 eur. Prosím sa, ale prosím vás, pohodnite si. Tu chcem čakať, tak dlho. Ide mi autobus. Dobre, no nech sa páči 8 eur. Dobre. Takže, pani Paťke sme dali 10 eur. Platil som euro 35. Takže z euro 35 mi musí vydať. Ideme. Euro 35 je 40. Nothing really matters. No a už sa zase... Dobre, takže dohodneme sa. Paťke som dal desinu a výdavok mám toto, hej, desiny za euro 35, pozrite sa. Či mi dobre vydala. So clear she No tak zákazník si dobre na nej zarobil. Takže Paťka veľa oč sa... Teda Ivetka dobre na uši, prosím vás, aspoň ráta troška. Pozdravujeme. Ale počkaj, ešte jedenkrát napravenie.